Bude vám to znieť asi zázračne, ale predstavte si, že za každý prichádzajúci hovor by vám niekto platil. Šialenstvo? Revolúcia v reklamnom a sieťovom priemysle je tu. Spoločnosť Word GMN vám prináša obchod snov a príležitosť vášho života. Singapursko-americká spoločnosť Word GMN, člen Singapurskej obchodnej federácie, člen Medzinárodnej asociácie priameho predaja, spoločnosť, ktorá tento rok zalistuje svoje akcie na frankfurtskej fondovej burze, vám prináša revolučnú technológiu čakajúcu na patent aplikáciu AdCash. Aplikácia AdCash vám za každý prichádzajúci hovor, SMS a MMS vyplatí 2 až 5 centov. Iba preto, že si pozriete pred hovorom reklamu. Je to revolúcia v reklamnom priemysle. V roku 2011 sa v mobilnej reklame preinvestovalo viac ako 3 miliardy dolárov. Predpoklad v roku 2015 je viac ako 20 miliard dolárov. Koľko by ste si chceli odhryznúť vy z tohto koláča? Stačí používať AdCash a sny sa stanú skutočnosťou. Ako to celé pracuje? Tu je realita. Nainštalujete si aplikáciu cez Google Play. Prihlásite sa do aplikácie. Menu aplikácie. AdCash beží na pozadí a tu je stav účtu pred zavolaním. Zrazu vám niekto zavolá a prichádza šok. Zobrazí sa vám reklama, ktorú preskočíte, príjmete hovor a po skončení znova uvidíte tú istú reklamu a takto zarábate. Váš účet sa znova zvýšil. Jednoduché? Fantastické! Peniaze vám pribúdajú stále na váš účet a keď sa pochválite svojim priateľom a začnete budovať sieť užívateľov AdCash, peňazí bude každý týždeň ešte viac a viac a viac. Potom cez platobnú kartu si jednoducho peniaze vyberiete. Jednoduché. Nemusíte meniť telefónne číslo. Nemusíte mať v telefóne stále internet. Nemenia sa vaše zvyky. Budete robiť to, čo doteraz. Príjmete hovory a zarábate. Ešte stále čakáte? Zavolajte svojmu známemu, čo vám poslal túto stránku a informujte sa hneď, ako sa môžete zapojiť do obchodu snov.